Chcem sa spýtať, pán minister, zastupujúci predsedu vlády, čo hovoríte na to, že sa protestov zúčastnil aj minister Českej republiky Vít Rakušan. Myslíte, že je to v poriadku? Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec, za otázku. Ja som toto včera komentoval aj s viacerými kolegami, ministrami, keď sme odchádzali z vlády. A ja som povedal, že to v poriadku nie je. Je pre mňa nepredstaviteľné, ako vidíme, kde tá doba ide, kde sme sa dostali. Že koncom roka 2023 tu boli demokratické parlamentné voľby, kde v rámci demokratických parlamentných volieb vyhrala politická strana Smer Slovenská sociálna demokracia, ktorá zostavila vládu, legitímnu demokratickú vládu, ktorá prevzala riadenie v tejto krajine a začala vládnuť. A je pre mňa nepredstaviteľné, aby politik vo výkone funkcie ministra vnútra a podpredsedu vlády, tiež v demokratických voľbách zvolených v Českej republike, prišiel na protivládny protest proti legitímnej demokratickej vláde do inej krajiny a protestoval proti svojmu susedovi, proti vláde. Držal transparent a ešte keď si má možnosť pozrieť vyjadrenia, že protestuje preto, lebo chce, aby Slovenská republika bola demokratická. No ja neviem, povedzte vy, sami dobre viete, a viete, že nám to vyčítajú aj voliči, že my sme demokratickí. A to bolo presne príklad toho, a môžu sa smiať v tej opozícii. V rokoch 2012 a 2016 Smer vládol sám. Tým pánom sme mohli prijať hociaké zákony, aj vo vzťahu k médiám, aj k mimovládnym organizáciám. Ale strana Smer to nespravila. Áno, vyčítajú nám to prirodzene, lebo to spôsobilo to, čo nám to spôsobilo, že rôzne mimovládky cez rôzne zahraničné zdroje robia kampane pre opozíciu. Progresívne Slovensko and Company. A proste to je ten príklad. Je to nesprávne. Myslím si, že toto by sa nemalo diať. Ja i napriek tomu, že mám kolegu ministra pôdohospodárstva v Českej republike, ktorý je predsedom koaličnej politickej strany a kandiduje. A keď sledujem jeho sociálne siete, je to pre mňa za čiarou. Ale v živote som si nedovolil ho nejako verejne kritizovať a verejne osočiť alebo ísť do nejakého protiútoku, lebo toto sa nerobí v demokratickej krajine. Takže pre mňa to skôr je vyhodnotenie, že pán minister čo držal z hľadiska demokracie, tak skôr by si mali oni upratať u seba sami doma v Českej republike.